Právě Monty Pythoni and now for something completely different. Dobrý deň, volám sa Rudolf Kajan a momentálne pôsobím ako doktorant na Fakulte informačných technológií na VUTčku, oblasť multimédií. Popri tom som jeden z zakladajúcich členov startupu Gamifik. Ako náhle sa nakešuje a začne prezentácia, tak to možno paliť. A keďže sa mi stále zdalo aj popri týchto dvoch prácach, že 6 hodín spánku denne je strašne veľa, je to úplne zbytočné, tak som ešte občasným členom združenia Wicked Games, čo sú tvorcovia najrôznejších bizarných hier. Čo sa týka tejto prezentácie, chcel by som vám predstaviť náš projekt, s ktorým sme momentálne v Starcube, to znamená pod krídlami Moravského inovačného centra. Ale taktiež by som sa vrátil k histórii, k našim koreňom, kde sme začínali rôzne projekty, ktoré by ako verím, budú pre vás vcelku zaujímavé. Keby som sa spýtal, kam zmizol, to je perfektné. Pre tých, ktorí by cítili potrebu odísť nejak na začiatku, tak hlavná pointa tejto nejakej prezentácie, ktorá sa nabehne veľmi rýchlo, je nebojte sa fakt snívať, rozbehnite svoje projekty, choďte do toho, nechajte tam srdce, dušu a uvidíte, že sa to oplatí. A prvé, o čom budem hovoriť, je startup Gamifik. Gamifik je startup, ktorý umožňuje firmám, assessment centrám, HR agentúram identifikovať a rozvíjať kľúčové vlastnosti a schopnosti svojich súčasných i budúcich zamestnancov. Toto všetko sa deje prostredníctvom hier. Keď pravím o hrách, väčšina z vás si určite predstaví nejaké casual hry ako Angry Birds, prípadne World of Warcraft, rôzne Bejeweled, klony a podobne, ktoré sú určite veľmi dobré na zábavu, sú veľmi vhodné. Ich problémom trošičku pre niektorých, niektorí to vnímajú ako stratu času, nie všetky žánry a všetky hry vám dajú niečo do života, nejak vás vybavia. A to, o čo my sa snažíme, je prinútiť tieto hry a s ich herným mechanizmom dostať sa na trošku ďalší úroveň a pomôcť vám pri jednak osobnom rozvoji a jednak identifikovať vaše nejaké kľúčové schopnosti, ktoré sú pre vás, ale pre ďalších potenciálnych zamestnancov budúcich veľmi dôležité. Každý človek je totiž touštou zmesou schopností, vlastností, ktoré definujú, ako sa chová, kde vo vzťahu k svojej práci, k svojmu okoliu, k svojim kolegom, ako zapasuje do celkového rámcu obrazu firmy. Čo je veľmi dôležité a bolo to pomerne šokujúce zistenie pre nás, málo ktorý človek si práve uvedomoval, čo sú jeho silné a slabé stránky. Som prirodzený vodca, som dobrý líder, som kreatívny, mám dobrú pamäť, postreh. Aký som človek? Na mnoho z týchto otázok ľudia nedokážu odpovedať, pretože to nevedia. To je jeden z problémov. Čo je ešte oveľa horšie, je, že občas ľudia proste zavádzajú. V HR, nejaké HR-isti a podobní to nazývajú projekcia, keď vy projektujete to, kto by ste naozaj chcel byť. Na nejaký ten pohovor, ja tomu veľmi ľudovo hovorím odrb. Okrem tohto, ešte veľkým problémom je, že veľmi častokrát ľudia vám povedia nie celú pravdu, povedia vám nejaký malý kúsok o sebe, chcú, aby vy ste videli presne ten výrez ich osobnosti, ktorý tam sedí a dúfajú, že na niečo takéto neprídete. Sme veľkí technologickí nadšenci, snažíme sa, aby tieto hry, rozvojové hry, boli dostupné na všetkých možných mobilných platformách. Určite viete, že v posledných rokoch sa vyrojilo obrovské množstvo najrôznejších mobilných platformiem, ktoré disponujú neskutočným množstvom senzorov, pohybových, všelijaké lokácie, prepojené so sociálnymi sieťami a podobne. Čo nás trošičku trápilo, keďže vychádzam z Wicked Games a sme aj autori mnohých hier, je, že ako veľký problém vnímame, čo robíme s týmito zariadeniami. Používame ich primárne na to, aby sme strieľali nejaké vtáky na prasatá. Pričom tieto zariadenia majú určite obrovský potenciál. Ďaleko väčší. To je tzv. Kategória casual hier, s ktorým sa veľmi často potrebujete akurát tak zabiť pár minút denne, keď niekde čakáte a vyplniť nejakú hluchú chvíľu. Všetci to občas robíme, vyznáme si to, ne. Na druhej strane tohto pomyselného spektra stoja serious games. Sú to hry, ktoré sú veľmi náročné na čas, pamäť, tá learning curve je tam veľmi zaujímavá, pomerne dlho sa do toho dostávate. Mnohé z nich sú easy to comprehend, jednoducho ich pochopíte, ale veľmi ťažko sa v nich stanete majstrom. Majú obrovský vzdelávací edukačný potenciál, bolo to dokázané mnohými štúdiami, nechcem o tom hovoriť nejak kliše a rozoberať to. Je to fakt. Bohužiaľ, práve tá learning curve tomu a obrovská taká rampa, ktorú do toho musíte investovať časová, veľmi často vám zabraňuje v hlbšiemu preniknutí do tých. V rámci Gamifiku sa snažíme využiť potenciál obidvoch týchto strán spektra, jednak casual hier a taktiež serious games, aby sme vytvorili hry, ktoré pomocou v kombinácii so psychológmi
so psychologmi, analytikmi, nami ako hernými vývojármi dokážu predstaviť komplexnejší obraz o tom, aký ste, na čo ste vhodní, na aké pozície, ktoré sú vaše silné a slabé stránky. Už pri týchto hrách je veľmi jasne vidieť, aj pri relatívne jednoduchých, je to možno až trošku neuveriteľné, ale je to fakt, tie výsledky, ktoré máme, to potvrdzujú, že už pri jednoduchom zahraní, ktoré trvá rádovo za pár desiatok minút, 20, 30, 40, dokážu vystúpiť na povrch veľmi jasne určité rysy človeka. Totižto keď máte klasické psychologické testy, ktorých my sme skôr doplnkom ako náhradou, a sú zdlhavé, sú to papierové vyplňačky, je to brutálna nuda, veľmi často človek zapojí svoju projekciu a zakrúžkuje niečo, čo nie je tak úplne pravda, čo mu úplne tak neverí, ale chce, aby tomu uveril ten psychológ, ktorý vedie ten pohovor. Samozrejme, pokiaľ ten psychológ fakt dobrý, on na to veľmi často príde. Problémom je, že nie každá firma, pokiaľ najíma na nejaké miesto, má čas na assessment centra psychológov a komplexné testy. To znamená, pokiaľ je človek obzvlášť zlý v priemere v porovnaní s nejakou väčšou štatistickou vzorkou, už naše hry dokážu na to upozorniť a môže sa potom prípadne HR-ista tomu venovať trošičku viacej. Čo sa stalo, odkedy sme vstúpili do StarCube? Jednakže sme urobili obrovský kus práce na projekte, hovorili sme s niekoľkými HR agentúrami, máme pravidelné stretnutia, rozvíjame náš projekt. O StarCube ako takom budem mať zo pár slajdov úplne nakoniec. V každom prípade je to veľmi dobrý projekt, veľmi dobrá platforma pre to, aby ste vy odštartovali svoje vlastné projekty, svoje vlastné sny a realizovali sa. My sme jedni z tých ľudí, ktorých nebaví proste makať od 9. do 5., prípadne od 8. do 4. alebo akokoľvek ľubovoľnú kombináciu. A máme trošku radi slobodu a sme veľkí experimentátori, čo sa týka technológií, takže nám proste výskum a veci okolo toho strašne vyhovujú. A určite nie sme sami, aj medzi vami sa nájde obrovské množstvo ľudí, ktorí sú na tom veľmi podobní. A na to, aby sme takýto komplexný projekt dokázali odpaliť v podstate od nuly a nabehnúť tam, a sme potrebovali veľmi veľa nejakých predchádzajúcich skúseností. Jednak z oblasti vývoja, designu, user experience, niečo, čo v podstate potrebuje každý, kto interaguje s človekom, proste z rôznych webových portálov, akýchkoľvek projektov. A to, kde my sme naberali tieto skúsenosti, je naše neformálne združenie experimentátorov, ako tomu vravíme, Wicked Games. To wicked-games.net, pokiaľ vás to zaujíma, sú tam nastiahnuté niektoré z našich hier. A pokiaľ by vás zaujímalo trošičku, ako vyzerajú ľudia, ktorí stoja za týmto projektom, dá sa nejak audio, prosím vás, poriešiť, tak toto je naša úderka, je to krátke promo video. Máme priradené neformálne úlohy v týme, a tá týmová hierarchia je pomerne plitká, takže uvidíte aj z tých názvov profesí, že zase sa neberieme až tak strašne vážne. Wicked Games vychádzal z nejakých diplomových prác, moje spolužiaci kamaráti, niektorí z týchto ľudí robili u mňa diplomku, čo je veľmi bizarný vzťah. A čo nás veľmi spája, tak to je vyrábanie najrôznejších experimentálnych záležitostí. A taktiež obrovská chuť súťažiť. Jedna súťaž, ktorej sa pravidelne zúčastňujeme. Tak, poď video. Je Imaging Cup. Imaging Cup je jedna z najprestížnejších študentských technologických súťaží. Funguje už viac ako 10 rokov. Je tam audio, by sa dalo pridať trošku. Pomerne stišené. Téma súťaže je, v podstate, predstavte si technológie, ktoré pomáhajú riešiť najpalčivejšie problémy sveta. Imaging Cup má niekoľko kategórií, my sme začínali v software dizajne, neskôr bol pripojený herný návrh, kde v posledných rokoch sa nám podarí veľmi dobre sa umiestňovať, reprezentovať Čechy, Slovensko a v podstate celú našu Európu pred celým svetom. Už od začiatku súťažíte s celým svetom medzi stovkami tímov a musíte sa naozaj predrať až do toho finále, každý rok je finále na nejakom inom zaujímavom mieste. A my sme začínali v 2007. A bol to veľmi zaujímavý projekt, ktorý sme realizovali s niekoľkými základnými a strednými školami. V podstate veľmi jednoducho je to generátor 3D RPG hier. Čo na ňom ale zaujímavé je, že vychádza z učiva. To znamená, že vy zoberiete nejaké učivo, identifikujete v ňom kľúčové predmety, prepojíte ich určitými vzťahmi. Dokázali sme to naučiť učiteľov, takže nebolo to nejaké zložité.
A na základě týchto vzťahov sa vygenerovala 3D RPG hra, takýto svet, v ktorom hráči plnili zadané úlohy. Prinášali predmety, komunikovali s postavami, učenie sa napríklad chémie a rôznych prvkov bolo veľa zábavnejšie. Čiže to bol veľký pokus v 2007, boli sme s tým v Južnej Koreji, v Soule, boli sme medzi 50 najlepšími týmami na svete, celkovo do Imaging Cupu sa prihlásilo niekoľko tisíc študentov. Pokračovali sme v 2009, to bol projekt Firefighters, Whatever It Takes, čo je strategická hra, odohrávajúca sa v reálnom čase. A jej cieľom je upozorňovať na problémy lesných požiarov, ako im predchádzať, učí hráča o kombinácii rôznych jednotiek, rôznych hasiacich techník, ale primárne sme zatlačili na to, aby to bola zábavná hra. Mimochodom, dá sa zdarma stiahnuť z webových stránok, ktoré tam boli uvedené. Vyzerá nejak takto, je zameraná veľmi na grafiku, použili sme tam nejaké najnovšie algoritmy. Nebudem o tom hovoriť, dostal som 3 maily od organizátorov, ktorí mi zakazovali rozobrať technické aspekty. Ja ako absolvent softwaru inžinierstva sa v tom veľmi rád nebrám a šťúram a rozprávam o tom študentom, ale tu na to asi nie je pro chvíľu nejaký priestor. Podstatné je, že sa veľmi zapáčila jednak organizátorovi Imaging Cupu táto hra, jednak sme vďaka nej mali možnosť osobne sa stretnúť so Steveom Ballmerom a predstavovali sme ju v New Yorku, kde sme s ňou skončili tretí na svete. A ďalší projekt, posledný, ktorý vám ešte predstavím, je projekt Yggdrasil. Pokiaľ niektorí ste tu odborníci na norskú mytológiu, čo verím, že tu určite je veľa takých, Yggdrasil je centrálnym stromom norskej kozmológie a reprezentuje nejaký stred sveta, okolo ktorého sa všetko krútia, všetky podstatné veci, život a podobne. A ako tému sme si vybrali udržiteľnosť nejakého rozvoja, nejakého environmental sustainability. Yggdrasil je v podstate persistentný ekosystém, ktorý existuje niekde vo virtuálnom cloude, niekde, kam vy nemáte dosah. Púšťa sa toto video. Notebook mám malú pamäť, takže kešuje, čo je po život. Je to v podstate persistentný ekosystém, reprezentovaný obrovským stromom. O ten strom sa stará niekoľko hráčov. Na strome žijú tri rasy, na koreňoch, kmení, v korune. Každá rasa má určité špecifika. Cieľom hry je naučiť hráčov o tom, ako funguje tento ekosystém. Neverím, že sa to časom rozbehne, skôr než skončí prezentácia. A všetky informácie sú čerpané z reálneho prostredia, to znamená stavba stromu, rôzne rasy na svoj rast potrebujú rozvíjať svoje technológie, komunikovať. Celé to založené na princípe rozšírenej reality, kedy vy máte iba tenkého klienta, v podstate mobilný telefón, ktorý sa dívate na špeciálnu značku marker, ktorý si umiestnite do prostredia. Na tomto telefóne uvidíte v podstate tento ekosystém, o ktorý sa staráte. Boli veľmi obmedzené. Boli veľmi obmedzené nejaké schopnosti hráčov komunikovať spolu, je to kvôli tomu, aby sa naozaj museli stretávať, aby sa museli spolu starať o ten strom. Ak poznáte Tamagoči, tak je vám to asi trošku známy tento princíp. Rôzni hráči môžu rôznym spôsobom poškodzovať tento strom, dochádza tam k jeho odmieraniu a potom je to nepríjemné pre celý tým, pretože ten strom vám proste vyhynie, keď sa ho nestaráte dobre. A táto hra je taktiež dostupná na našich stránkach. Určite to vyskúšajte, možno, že vás to zaujme. Pevne verím o tom. Imaging Cup a veci s tým súvisiace nám dali taký ten technologický základ a naozaj tú predstavu o tom, že všetko, čo si vymyslíme vo voľnej virtuálnej svete a čokoľvek, čo tam spadá, je naozaj realizovateľné, dalo nám to obrovskú príležitosť cestovať po svete. Yggdrasil bol predstavovaný toto leto v Sydney, kde skončil 6. na svete. Stretnete sa s obrovským množstvom ľudí, je to veľmi šikovných ľudí z celého sveta, bežne na Imaging Cup chodí okolo 300-400 tímov. Ja sa zamerám na Imaging Cup, samozrejme akákoľvek súťaž, akákoľvek klanie a meranie si síl je veľmi dobré, dáva vám deadline, dáva vám obrovskú motiváciu a je to určite odporúčam zapájať sa do týchto aktivít. Čo ďalej odporúčam je program StarCube, Moravského inovačného centra.
Pokiaľ máte nejaký nápad na projekt, ktorý má byť komerčný a má vychádzať treba z nejakých predchádzajúcich experimentov, nosíte v hlave nejakú veľmi dobrú myšlienku, to, z toho sa určite stanete milionármi, rovnako ako my, to neveríme. A určite sa zapojte do programu StarCube, a, kde vám veľmi pomôžu s daním takých tých základov, biznis základov pre váš projekt. My absolventi technických škôl máme obrovské sklony a tendencie vrhnúť sa proste priamo na vec, začať to programovať, začať to mlátiť a hľadiť tam detaily. Veľmi často projektom z tejto kategórie uniká práve to najpodstatnejšie a tým je zistiť, či niekto za to vaše dielo je ochotný zaplatiť. Už mnohokrát sa stalo, že sa rok vyvíjalo a nakoniec nebolo komu predávať a podobne. Čiže StarCube je niečo, čo vám určite s týmto pomôže, budete vyrábať rôzne business modely a canvasy a zisťovať spätnú väzbu od zákazníkov. Jedna z najfantastickejších vecí na StarCube je, že sa stretnete s obrovským množstvom veľmi skúsených podnikateľov, mentorov, ktorí si naozaj nájdu ten čas, sú to veľmi zaneprázdnení ľudia, normálne by ste sa k ním za bežných okolností vôbec nedostali. Tu nám máte príležitosť sa s nimi stretávať, v podstate skoro každý týždeň, diskutovať s nimi svoje projekty, svoje pokroky, zisťovať nejaké ďalšie spôsoby monetizácie, máte možnosť pivotovať svoj projekt a hľadať nejaké ďalšie cesty, pokiaľ sa ukáže, že vaša pôvodná idea nebola úplne kompatibilná s realitou a so svetom. V neposlednom rade dostanete taktiež priestory, dostanete nejaké zázemie, technickú výpomoc a je to už len na vás. Celé je to u vás, rôzne tieto projekty vám naozaj veľmi, veľmi odporúčam. Je to skúsenosť na nezaplatenie a než investujete svoj čas a nemalé peniaze do niečoho, tak je dobre mať nejakú základnú validáciu. My sme pôvodne prišli do StarCube s trochu iným projektom a po mnohých konzultáciách sme práve to stočili na HR-ko a tieto hry a nakoniec sa to ukázalo ako veľmi dobré. A veľmi dobrá trefa do čierneho, máme na to veľmi dobrú odozvu. A od samotných HR-istov samozrejme na začiatku boli skeptickí, si viete predstaviť, keď príde za nimi nejaká takáto partia, máme hry, ktoré vám povedia vašich zamestnancov viac, ako si myslíte, ako tam bere. Nie úplne takto, že by to až prebiehalo, ale zo začiatku sú pomerne skeptickí a buďte pripravení na to, že aj keď prijete so svojimi projektmi, určite to budú revolučné myšlienky, o tom vôbec nepochybujem, tak sa môžete na začiatku stretávať práve s týmto drhnutím a na všetky tieto veci vás prednáškami a stretnutiami s mentormi veľmi dobre pripraví StarCube a pokiaľ máte nejaké skúsenosti z medzinárodných súťaží, z vystupovania a prezentácií, je to o to lepšie a ten vývoj všetkých vašich projektov bude o to viacej akcelerovaný. Dobre, myslím si, že to je všetko z mojej strany. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak buď teraz, potom, alebo info@gamific, prípadne rudolf.kran@gamific. Teším sa na otázky. Ďakujem.